Keď si chce niekto zo Sekčova zaplávať v mestskom bazéne, musí ísť na druhý koniec mesta do školského bazéna. Tento 25-metrový je bez vody a je tu cvičisko na silové športy. Ľudia však chcú späť svoju plaváreň. Na každom zasadnutí výboru mestskej časti počúvame od obyvateľov, ako chýba v treťom najväčšom meste plaváreň, lebo jedna jediná, ktorá v Prešove je, je málo. Plaváreň však potrebuje výrazne modernizovať bazén aj technológiu minimálne za 100 000 eur. Šéf občianskeho združenia, ktorý má bazén v 25-ročnom prenájme od kraja, nechcel reagovať na kameru. Mimo nej nám potvrdil, že sa nebráni diskusii o využití plochy. Združenie v zmluve totiž nebolo viazané prevádzkovaním bazéna. Aj mesto má záujem o oživenie plavárne, napríklad i združenou investíciou s krajom. Mesto sa tejto spoločnej investícii nebráni. Sfunkčnenie plavárne by pomohlo aj škole, pod ktorú pred rokmi patrila. A to tak, že by sa zvyšným odpadovým teplom z nedalekej arény s umelým ľadom vyhrievala i voda v bazéne. My ho síce teraz využívame na vykurovanie, lenže v zimných mesiacoch je toho tepla málo a najviac tepla je v lete, kedy vlastne škola nefunguje. To znamená, to teplo zbytočne uniká. Podľa riaditeľa by pomohlo aj jeho zatraktívnenie, napríklad napustením nevyužívanej slanej vody z nedalekých solných polí na Solivare. Súhlasiť však musí majiteľ, teda samosprávny kraj. Myšlienku nezavrhujeme, ale nie je to téma najbližších dní. Prešovu pomáha už tromi veľkými investíciami do športovísk a musíme myslieť aj na iné časti kraja. Radnica už v minulosti prejavila záujem získať bazén i do svojho majetku, a to výmenou za pozemky. Zatiaľ sa nerokovalo. Diana Murdziková, RTVS.